Pane, zbav duše zomrelých všetkých hriechov a daj im účasť na svojom vykúpení. Lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Polícia Slovenskej republiky! Ruky hore, dejte sa! No poďme, nepočuli ste? Odzvonilo vám banda jedna pašerácka. Ste nahratí. No poďme. Šimon, toto je rozlúčka s nebohou Rózou, ruší cirkevný obrad. Je v poriadku, keď máte dôkaz, že je to iba zástierka pašerackej akcie. A aký dôkaz? Ja neviem, o čom to hovoríš. Ukážte mi súdny príkaz, inak vás vykopem z domu. Nech sa páči, môžete si naštudovať. A zatiaľ nám odovzdajte pašerácky tovar. Aký tovar? Ty si sa zbláznil? Ja netuším, o akom tovare to hovoríte. No dobre, tak budem ústretový. Vy nám dáte tovar a my vás necháme dokončiť obrad. A potom vás zoberieme na oddelenie. Mm-hmm. Je to fair ponuka, nie? Ale my nemáme žiadny tovar. Ty si buď hluchý, alebo sprostý. Zorka, slušne. Slušne? S takýmito grobianmi, čo nemajú úctu k ničomu? Dobre, urobíme to takto. Ženy preč, zostane tu Zorka Stračinová. Ja svoju mamu neopustím. No poďme, bez rečí. Jerguš. Bohuž, von. Ja sa od svojich farníkov nepohnem. Ani ja sa nepohnem od Rozy. Hamba vám, hamba vám, hamba. Ja sa lúčim so svojou najlepšou priateľkou. Tebe fakt nič nie je sveté? Šimon, veď dobre vie, že Zorka a Roza boli blízke priateľky. Ale to on v živote nemôže pochopiť, veď on nemá žiadnych priateľov. Dobre, dajte nám tovar. Inak vám to tu obratíme hore nohami. Jasne! Pardon. Ja teraz mi to docvaklo. Ten tovar ukrývate druhle. Ale to je prefíkané toto. Toto je prefíkané. Ja ťa tam nepustím. Mi to teraz naznačilo. Julo! Pardon? Teraz? Už ste spokojní? Oče, ste v poriadku? Udrel som si hlavu.